Janko, vypadalo to na snadný vítězství, co zápas rozhodl? Snadný? Tak teda neviem, či to bolo snadný. Bolo za tým kopec práce a posledná robota všetkých chalanov, takže nebolo to vôbec snadný, bolo to zaslúžené víťazstvo po tvrdej drine. My sme ustáli, nabehli sme ani veľmi dobre, prvá tretinu sme dominovali, ja som tam bol divák v tej bráne a druhú tretinu sme ustáli ten obrovský tlak, ktorý mali vďaka tomu, že sme im dali presilovky. To sme ustáli a potom sa nám podarilo dať ten tretí gól a to myslím, že rozhodlo. Jak moc pro vás přišla v hotel olympijská pauza? No, ja moc pauziť nemusím, to rozbiehanie potom nie je až také super, takže tie pauzy moc nemusím, ale tak videli sme o tom dopredu, takže zbytočne o tom polemizovať. Nicméně teď jste na pozicích zajišťujících aspoň postup do předkola, ale pokukujete třeba potom, jak hrála Slavia Litvínov, ty týmy, co jsou na hraně? Určite som sa díval, ako hrála Slavia Litvínov. Slavia prehrávala 1-0, 2-0 a to nám trošičku aj pomohlo, si myslím, v tých hlavách. Predsa len sme cítili potom tak trošičku tak náboj taký, že sme v dobrej situácii a že si môžeme veľmi pomôcť. A jak teď pro vás může být těžký ty poslední zápasy? Vlastně do nich jdete s vědomím, že nesmíte ztratit body? Posledné zápasy. My hráme v piatok v Komutove. To je jediný zápas, ktorý ma zaujíma teraz. Čo bude potom, to už nemôžem ovplyvniť ako za teraz. Viem ovplyvniť ten piatočný zápas. Teraz sa sústredím na ten v Komutove. Chceme odtiaľ doniesť 3 body a všetko robíme preto, aby to vyšlo. A budeme sa proste samozrejme dúfať, že zakopne Slavka alebo Litva, že si zase znovu pomôžeme trošičku.